Začiatkom 90. rokov sa po rozpade komunistického režimu na Slovensku vynoril dovtedy neznámy problém. Organizovaný zločin. Policajné zložky mu nedokázali čeliť. Neboli pripravené na zmenu pomerov. Politická moc sa priatelila s pohlavármi zločineckých skupín a preto si mohli novodobí mafiáni dovoliť vydierať a terorizovať podnikateľov. Až po roku 1999 dostali policajné a justičné orgány štátu podporu od novej politickej moci a s pomocou lepších zákonov postupne a úspešne rozkladajú zvyšky organizovaných skupín z 90. rokov. Zločin však vie pružne reagovať. Prechádza na sofistikovanejšie formy ekonomickej kriminality, vyhýba sa násiliu, usiluje sa o väzby na štátne štruktúry, aby si zaistil neprimerané výhody a výsady. Ale niektoré typy zločincov sú večné. Prežívajú v každej forme a štruktúre organizovaného zločinu. Takým bol a je Jozef Roháč. Mal nesporný literárny talent. Divoké roky po Nežnej revolúcii však ponúkli rýchlejšiu cestu k zbohatnutiu než písanie. Organizovaný zločin mu poskytol na tejto ceste skratku. Rovnako bol doma v podsvetí, ako aj v intelektuálnom prostredí protagonistov Nežnej revolúcie. Stal sa fenoménom svojho druhu. Jozef Roháč je veľmi výnimočná, osobitá a originálna postava slovenskej kriminalistickej alebo kriminologickej scény. Jozef Roháč je kariérny kriminálnik. Pochádzal z južného Slovenska. Svoju kriminálnu kariéru začal už počas základnej vojenskej služby, kedy počas nejakého opušťaku sa dopustil krádeže motorového vozidla a za tento prvý skutok bol odsúdený na 6 mesiacov odňatia slobody. Roháč, podľa toho, čo mi povedal, pochádzal z takej jednoduchej rodiny. Otec bol tesár, mama domáca a on bol vlastne stredný súrodenec z piatich detí. A to rodinné prostredie opisoval ako také celku harmonické. Otec si síce viac vypil, ale to na Slovensku nie je nič výnimočné. A on vyrastal ako taký bežný chlapec, ktorý miloval šport, ktorý hral veľa futbal, ktorý sa pohyboval v prírode. A čo bolo aj trošku atypické, na to prostredie, z ktorého pochádzal, veľa čítal a už od detstva čítal veľmi veľa dobrodružných kníh a ja si myslím, že sklon k dobrodružnosti je vlastne taká jedna zo základných charakteristík jeho osobnosti, ktorá sa s ním ťahá. Jeho prvý taký skutok, ktorým sa preslavil a ktorým sa stal známym v kriminálnej histórii Slovenska, bol pokus o útek do zahraničia. A zhruba od toho veku, tých 14-15 rokov, sa zároveň s ním ťahal taký postoj, takej pocitu nespravodlivosti zo strany spoločnosti. On to napríklad ilustroval tým, že ho dali na poľnohospodárskú učňovku, k čomu on nemal žiaden vzťah, pretože ho tam proste donútili ísť. Potom šiel na vojnu a tam strašne ťažko znášal to vojenské buzerovanie a tú komunistickú ideológiu. A on rozprával, že proste ten režim komunistický ho takým spôsobom štval, že sa teda rozhodol odtiaľto odísť a nikdy sa mu to nepodalo legálnym spôsobom. Spojil sa s ďalším kriminálnikom, istým Rečkom, ktorý takisto mal za sebou kriminálnu minulosť a ich zámer bol jasný. Pod hrozbou usmrtenia rukojemníka chceli, aby im otvorili hranicu a aby sa dostali do Rakúska. Roháč vtedy uniesol socialistického námestníka ministra zdravotníctva, s ktorým sa chcel prestrieľať na západ. Pôvodne chceli uniesť premiéra. Avšak keď zistili, že je dostatočne chránený, tak sa uspokojili s vládnou limuzínou, do ktorej tlačili bývalého námestníka ministra zdravotníctva, pána Hatiara. V začiatku to bol neskutočný chaos, lebo my sme mysleli, že
uniesli pol vlády, lebo nikto nevedel povedať, že čo sa vlastne deje. To je 613 sú lahranice a koľko, nikto, lebo tie informácie, to nie je teraz, že mobilné telefóny, však v tom čase to bolo problematické cez nejaké rádiostanice. Kým sa policajti zorientovali, prešlo, ja neviem, 3-4 hodiny, kým vlastne zistili, že čo sa naozaj stalo. Toman, ktorý sa zúčastňoval na policajnom zásahu, bol jedným z terčov Roháča. Výstrel ho však tesne minul. Nie len jemu, ale aj ďalším išlo o život. Tuto som mal na muške, ako sa dá tak povedať, Roháča, ktorý z auta bol dopol sa vás ako vystrčený a šermoval pištolou. Toman pred súdom uviedol, že Roháč vystrelil na objekt, pri ktorom stál na rohu za kríkom a presne zakreslil miesto do plánu z miesta činu. Jeho výpoveď poslúžila ako dôkaz, že Roháč mal v úmysle zabíjať, hoci tento poprel. Samozrejme, bolo treba veľmi rýchlo konať, no a vtedy ešte neboli okamžite k dispozícii nejaké protiteroristické jednotky, no tak našich detektívov, ktorí boli k dispozícii, tak vyslali, no a tí sa tam ubytovali v uvozovkách na nejakej streche, nejaký starší dom tam bol, lenže ak si robili streľňu, tak im popadali škrydle. No tak Jožko raz zistil, že sú tam, tak stiahol oklo a zaťahol potom, akože zaslonil. A problém bol v tom, že ten minister mal nejaké zdravotné problémy, no tak, že potrebuje nejaké lieky a neviem čo, vodu. No a Jožko Roháč zase si dal požiadavku, že on chce vodu, ale chce cigarety Malborky, prosím pekne. No tak odtiaľ samozrejme volali nám, údvo levom, že Jožko Roháč potrebuje Malborky. No tak sme museli skúpiť do Kieva, lebo vtedy sa bežne ako Malborky nepredávali, tak do Kieva pekne na recepciu kúpiť za cigarety s prirážkou samozrejme dva balíky a poslali sme mu autom Roháčovi. Došlo k viacerým výstrelom, výstražným výstrelom, došlo k vyhrážkam, usmrtenia toho rukojemníka. Avšak k zraneniu našťastie nedošlo. Potom to prebehlo tak, že totiž to zase ďalší horlivý funkcionár Zboru národnej bezpečnosti tam začal vykrikovať na ňo, že no však keď sa vzdáte, veď my vám otvoríme aj túto rampu, aj druhú potom ešte. A vtedy Jožko pochopil, že aha, to je pri prvej rampe ešte, existuje ďalšia. No lenže medzi tým už tými cestičkami okolo hranice prišli obrnené transportéry, dva, ktoré sa postavili do priechodu. No a keď mu otvorili rampu, tak už samozrejme Jožko pokračoval ďalej, no a tam už boli nasadení všetko, urna, odstreľovači a už mali rozkaz jednoducho zlikvidovať. Celá tá bombastická akcia pokusu o útek do Rakúska, v nej sa zase prejavil ako človek, ktorý si váži ľudské zdravie, ľudský život, a to je prípad toho námestníka ministerstva zdravotníctva, ktorého držali ako rukojemníka. Ten potreboval lieky, nebolo mu dobre, už to znášal po tých hodinách veľmi ťažko. A to bol hlavne dôvod, prečo sa rozhodol vzdať, keď už videl, že sú tam transportéry a hlavne, že chlap potrebuje ošetrenie. Čo napokon aj ten námestník potvrdil, že chovali sa k nemu veľmi korektne, na neho vôbec žiadne násilie nevyvíjali. Hazia, a on bol dobrý človek. A vrze sa rozumeli. A ešte som ale hneď povedal, že ja, že nebojte sa nič, to boli prvé slova, že keď sa niečo stane, že nepustia, tak my sa vzdáme, že vám sa nič nemôže stať. A on, že ja, chlapci, ja sa nie vás bojím, ja sa ich bojím. Svojich ľudí som mal, komunista, vedia, aký sú komunisti, my sme to ešte nevedeli. No tak ešte dobre to dopadlo, lebo za iných okolností by tam boli minimálne dvaja mŕtvi naraz, ako, lebo to boli takí kaskadéri ako bez problémov u nás, že strieľali, čo sa niečo pohlo. Vyšetrovanie únosu prominenta bolo mimoriadne dôkladné, najmä vo vzťahu k Roháčovi. Ten svojím činom vydesil vtedajšiu moc. Z archívnych dokumentov tiež vyplýva, že Roháč už v čase totality menil identitu. Používal totiž falošné doklady na meno Miloš Lukáč. Bol odsúdený na 13 rokov odňatia slobody s ďalšími dvoma rokmi, ktoré mu pridali za predchádzajúce delikty, dostal teda 15 rokov. A tak sa dostal, myslím, že od roku 85 do väzenia a tam sa dostal zase do styku s tou kriminálnou societou, populáciou a tam sa zase naučil niečo úplne iné. Bol silnou osobnosťou, pretože bol cieľavedomý, tvorivý, mal vysokú schopnosť kombinovať veci, schopnosť pracovať priamo vedeckými metódami, vedel prostredie analyzovať, vyhodnocovať, porovnávať, súťažnosti a plánovať. Priamo bol takým stratégom
v tej pozícii v statuse odsúdeného, akého sa nachádzal. To, že všetky tieto predpoklady spĺňal, potvrdil aj tým, okrem iného, že vykonal útek z ústavu Ilava, ktorý sa ani predtým, ani potom nikomu nepodaril. Klasickým prepílením mreže z ubytovacieho priestoru, kde bolo niekoľko odsúdených umiestnených. Odtiaľ sa spustili na posteľných plachtách a následne využili situáciu, že tam sa zabezpečovala rekonštrukcia a nadstavba ďalšej ubytovacej časti. A vlastne prekonaním týchto prekážok sa dostal až na strechu toho novo vybudovávaného alebo rekonštruovaného objektu a utiekol. Napriek tomu, že sa o útek pokúsili viacerí, iba jemu samotnému sa podaril útek a pokiaľ si spomínam, tak bol chytený asi po 6 dňoch. Ja som vôbec nepoznal terén. Teraz tam hneď začala prestrelka, ja som jediný ušiel a oni hneď išli po mne, ja sa nemusím vyberať kam ide. Ja som len išiel podľa očí, to ma Boh viedol. Predstavne by sa nedalo už uniknúť. Na základe týchto skutočnosti mu súd opäť pridal ďalších 11 mesiacov. Osud Jozefa Roháča bol teda na dlhé roky dopredu jasný. V roku 1989 však prišla nežná revolúcia a s ňou sloboda. Po svojom sa jej domáhali aj mnohí väzni, zvlášť po rozsiahlej amnestii v januári 1990. Havlové amnestie vyvolali mnohé očakávania. Mysleli si mnohí vrahovia a nielen vrahovia, ale aj iní kriminálnici, že aj oni by mali dostať amnestiu, že aj oni majú nárok začať odznova vonku. No ale keďže tá amnestia neprichádzala, tak vznikla Leopoldovská vzbúra. Jozef Roháč, keďže bol a je veľmi inteligentný, tak nebol človek, ktorý by sa priamo angažoval v tých násilnostiach, ktoré prebiehali v Leopoldovskej väznici. Ale bol človek, ktorého čas prišiel práve vtedy, keď vlastne štátna moc začala vyjednávať s väzňami. A vtedy sa ukázal Jozef Roháč ako človek, ktorý bol intelektuálne schopný a dokázal správne formulovať požiadavky, dokázal veľmi rýchlo pochopiť, aká je situácia a celé to vyjednávanie v podstate viedol tak, že ako keby pomohol štátnej moci uzavrieť na politickej úrovni tento konflikt. Dal som tomu myšlienku, smeril som to, dal som tomu rád a čo sa už dalo proste niečo robiť. Hovoril za nich, komunikoval s nimi, dokonca si získal veľa priateľov a obdivovateľov vo vtedajšej VPN. Príslušné rozhodnutia ako je amnestia boli uplatnené v jeho prípade. To znamená, po určitom čase, tým, že sa mu znížil ten trest odňatia slobody, ktorý mal o niekoľko rokov, tak nakoniec splnil podmienku na podanie si žiadosti o podmienečné prepustenie. Podal si tú žiadosť a bol prepustený z výkonu trestu odňatia slobody rozhodnutím okresného súdu v Nitre. Keď po amnestii v roku 90 vyšiel von, tak už sa nikdy nevrátil k takému normálnemu životu a vlastne sa veľmi rýchlo zapojil do fungovania tých kriminálnych mafiánskych skupín. Patril k postavám slovenského podsvetia, no ale ten príbeh je komplikovanejší, lebo on bol zvláštny. Bol to človek mimoriadne inteligentný. Musím povedať, že som vyšetroval celý rad ľudí z tohto prostredia a z kriminálnych skupín, ale on nad nimi dosť vysoko čnel. Vtedy som toho nevnímal ako by človeka z podsvetia. Nevedel som presne, čo robí a on bol taký tajomný. On nerozprával proste o sebe, ale tak vtedy bola taká doba, že každý sa mohol stať kýmkoľvek, takže človek mal takú možno ilúziu, že táto krajina je plná talentov neprebudených, ktorí v slobode sa môžu rôzne prejaviť. Vtedy si Jozefa Roháča všimli viacerí ľudia z verejnosti proti násiliu a odvtedy má určitých priaznivcov medzi niektorými politikmi alebo ľuďmi, ktorí sa ešte stále pohybujú vo verejnom priestore, pretože si ich dokázal nakloniť jednak svojou intelektuálnou zrelosťou a jednak aj tým, že ako človek z kriminálneho prostredia dokázal písať prekvapivo pútavé básne.
to ma zaujalo a myslím, že aj Ľuba Feldeka, ktorý bol ale vždy veľmi náchylný obhajovať, povedal by som, talenty, o ktorých si myslel, že by mohli teda niečo dokázať. Spätne, keď si na neho spomínam, tak naozaj mal ten spôsob aj vyjadrovania, aj jeho správanie bolo také, ako niekedy vidíte z filmov, taký ten zvláštny typ ako suverénneho človeka, ktorý je absolútne pokojný, ktorý dnes ale čítam ako, že vlastne bol stále v strehu. Potom sa vyprofiloval Jozef na, by som povedal, na takého elitného človeka, ktorý dokázal za peniaze likvidovať ľudí na objednávku podľa toho, ktorá skupina potrebovala. Stal sa človekom, ktorý sa neštítil vykonávať tzv. Špinavú prácu. Tá špinavá práca spočívala v nájomných vraždách za použitia strelných braní, ale najmä Jozef Roháča stal špecialistom na výbušniny. Podliehal väčšinou pod jedného človeka, ktorý mu na to dával súhlas, respektíve ktorý za to inkasoval a potom mu alebo ukladal, alebo preposílal peniaze podľa toho, kde sa pohyboval. Jozef Roháč mal veľmi blízko k Sýkorovcom a mnohé veci realizoval práve v ich záujme alebo na ich objednávku. On si vybudoval tými svojimi skutkami povesť človeka, ktorý vie narábať s výbušninami a vie výbušninami zabíjať. Nie je to totiž jednoduchá vec skonštruovať, nastaviť, odpáliť výbušný systém, nástražné výbušné zariadenie tak, aby bol splnený cieľ toho vražedného útoku. Jednu z prvých nájomných vrážd, ktoré on spáchal, tak spáchal práve v Maďarsku. Asi jeden z najbrutálnejších zločinov v podsvetí, ktorý sa stal v Maďarsku, tam išlo o likvidáciu Tamáša Boroša, ktorého prezývali Obor. Bol to taký pomerne významný člen maďarského podsvetia. Boroša vyhodili do vzduchu za bieleho dňa v centre mesta v ulici Oranikis a okrem neho s ním zahynul aj jeho právnik. A ďalší dvaja úplne nevinní náhodní okoloidúci. Kým sa tí mafiáni tak nejak vraždili medzi sebou, tak policajti s radosťou rátali skóre a veľmi to neriešili. V podstate to nikoho nebolelo. Ale vražda nevinných civilov už bol veľký problém, tým pádom z toho bol veľký škandál, začalo sa to naozaj vyšetrovať. Prípad vzbudil obrovskú pozornosť aj na Slovensku, pretože maďarské médiá a polície začali hneď prakticky od začiatku vyšetrovania operovať pojmom, že ten výbuch spáchala skupina ľudí, ktorú oni nazvali Mečiarové komando. Teória bola taká, že maďarská tajná služba si vypožičala ľudí od Lexovej Sisky a najali si na vraždu nepohodlného svedka prepojenie mafie a politických špičiek v Maďarsku. Tam išlo vlastne o olejárskú mafiu, o obchodníkov s ľahkými vykurovacími olejmi. Tam bol ten princíp, že na ľahké vykurovacie oleje bola úplne iná sazba dania ako na pohonné hmoty, ale pod hlavičkou vykurovacích olejov sa dovážala normálna motorová nafta. Bol to obrovský kšeft podsvetia, v ktorom sa točili rádovo miliardy. Maďari ho vyšetrovali pomerne do hĺbky, u nás skôr tak ad hoc sem tam niekoho zavreli. Tamáš Boroš bol človek, ktorý stál už pri počiatku podvodov s ľahkými vykurovacími olejmi. A potom po nejakom čase sa so svojimi kumpánmi nejak nezhodol, rozhádal, začali sa mu vyhrážať aj zabitím, nakoniec mu niekto strieľal na jeho rodinný dom. Boroš mal nejaký kontakt nejakého kamaráta, kde si v polícii, tak mu zavolal, teda, že má strach, že asi ho chcú zabiť, že nevie, čo má robiť. A ten mu povedal, že choď na prokuratúru a porozprávaj. Boroš sa povedal, čo im mám povedať? Všetko. Myslel tým všetko, že teda to, že kto sa mu vyhrážal, prečo sa mu vyhrážal, že na neho strieľali. Boroš prišiel na prokuratúru, nechal prokurátora, aby zapol videokameru a porozprával mu všetko, ale úplne všetko. Od samého začiatku, ako začali robiť podvody s ľahkými vykurovacími olejmi,
ako do toho biznisu nastúpila Slonceovská mafia, Semion Mogilievič, ako, ktorého volali Seba, ako sa potom Seba stretol so špičkami maďarskej polície a s neskorším ministrom vnútra, ako sa dohodli, že ruská mafia vyčistí z ulic drobný zločin a na oplátku si bude môcť robiť svoje obchody práve také ako s ľahkými vykurovacími olejmi. Všetko pekne nahrali na video a maďarské orgány potom netušili, čo s tým majú urobiť, tak na to video udreli 10 rokov prísne tajné a Boroš išiel do vzduchu. Veľmi známym sa stal Jozef Roháč tým, že mu bolo vznesené obvinenie za spoluúčasť na vražde Roberta Lemiáša. 29. apríla 1996 večer asi o 10:45 bolo výbuchom auta zavraždený Robert Lemiáš, najlepší priateľ Oskara Fegyvereša, ktorý ako prvý tvrdil, že na únose prezidentovho syna sa podieľala Slovenská informačná služba. Šéf sekcie vyšetrovateľov Jaroslav Ivor dnes oznámil, že vyšetrovateľ vzniesol obvinenie voči dvom páchateľom vraždy Roberta Lemiáša. Ide o Imricha Oláha a Jozefa Roháča. Počul som, že Roháč sa vyjadril tesne predtým, než tá informácia bola oficiálne šéfom sekcie pánom Ivorom zverejnená, že mal tých priateľov z prostredia VPN informovať, že budú o mne teraz sa hovoriť strašné veci, neverte ani slovo. A ja som bol vtedy už šéf-redaktor denníka SME a dostal som od neho napísaný list, v ktorom mi osobne on písal, že mu veľmi záleží na tom, na ľuďoch ako som ja, a prisahá, že s touto vecou nemal nič spoločného. On sa považoval za profesionála a nechcel, aby mu boli pripisované tie veci, ktoré on nespravil, a nechcel, aby mu boli pripisované veci, ktoré neboli správené jeho spôsobom. Obvinenie dvojice Roháč Oláh z vraždy Roberta Lemiáša padlo na spochybnenom svedectve človeka z podsvetia Karola Satmáriho. Krátko po výpovedi ušiel z programu ochrany svedkov a nedávno ho našli mŕtvého vo Váhu. Podľa najnovších zistení tento človek označil Imricha Oláha ako vraha, hoci vedel, že v čase vraždy bol Oláh dávno mŕtvy. Vyšetrovateľ preto navrhol zastaviť stíhanie. A Satmári sa podielal na vražde Oláha. Takže táto verzia vraždy Roberta Lemiáša za účasti Jozefa Roháča je falošná stopa. Jasne povedal, že v súvislosti s týmto utiekol do Čiech a tam sa 8 rokov skrýval. A práve ten pobyt, kedy musel byť takto, v takejto ilegalite, vlastne podnietil u ňoho tie zmeny postojov a ten jeho údajný duchovný rast. A veľmi často sa odvolával na zen a na meditácie, či už to bolo v súvislosti s jeho zdravím, ktorému pomohol ten zen buddhizmus, či to bolo v súvislosti s jeho postojmi, s jeho správaním a podobne. A neustále tak demonstroval taký veľký nadhľad a odstup od toho všetkého, z čoho bol odsúdený, z čoho bol obvinený. A vieme, že teda bol obvinený z veľkého radu, teda tých trestných činov najrôznejšieho typu. Žil v Prahe niekoľko rokov, bežný občan, ktorý si vždy odišiel na nejakú dobu z Prahy a realizoval rôzne zákazky a objednávky niektorých objednávateľov. Na to, aby mohol byť použitý, alebo že aby niečo spravil, tak vychádzala zákazka zo strany hlavných predstaviteľov bratislavskej skupiny okolo bývalých Sikorovcov a hlavných členov, hlavne toho najhlavnejšieho, takže on dával túto zákazku a on dával súhlas, po prípade, keď sa niekto iný ozval, že by potrebovali nejakú robotu, tak on to osúhlasil, zinkasoval a potom tie peniaze púšťal ďalej, respektíve mu ich ukladal na účet a keď bol na úteku, tak financoval tento jeho útek. Po voľbách a po zmene vlády sa Jozef Roháč úplne stratil. V roku 2000 bol vydaný na neho zatýkač. Ten zatýkač bol neúspešný. Až v roku 2008 sa pri náhodnej kontrole pražskou políciou podarilo Jozefa Roháča
zadržať. Jelikož doklady předložené při silniční kontrole vykazovaly známky padělku, snažili se policisté ověřit totožnost cestou policejního přidělence při slovenské ambasádě přímo na Slovensku. Tento policejní přidělenec zjistil, že konkrétní doklady nebyly na Slovensku nikdy vydány. Poté zjistili, že se jedná o 52-letého slovensky hovořícího muže, na kterého je vydán evropský zatýkací rozkaz, a to ze strany Maďarska a Slovenska. V Maďarsku potom to muže pátrají z důvodu toho, že je obviněn z trestných činů zabití a nedovolené držení výbušných látek. Na Slovensku muže hledají pro trestné činy vraždy a nedovoleného ozbrojování. Bola to určite náhoda. Nie, náhoda neexistuje. Presne osud to bol. Zaujímavé, že tak krásne, symbolicky, že presne pred vchodom do Maďarského kultúrneho centra ma zatkli. Som teraz nasadol do auta, pohol som sa. V momente ma zastavili. Ale to sa nič nedie. Ja som veľakrát ma zastavil, asi 20 krát. Bol som ho navštíviť potom ešte na Pankráci, po jeho zadržaní bol som aj s kolegom, boli som prví policajti, ktorí s ním boli v styku, kde sme s ním mali asi hodinu a pol rozhovor. Pri tom rozhovore Rohač stále zatlkal, nechcel niektoré veci uviesť, akurát jeho jediná podmienka bola, že veľmi rád by porozprával, ak to bude, ale mal jedinú podmienku, že nechce byť vydaný do Maďarska. Po Maďarsku mu hrozil vysoký trest, ak nedoživotie za výbuch toho podnikateľa, ktorý bol odpalený alebo zlikvidovaný v Budapešti. Pražský súd rozhodol, že Slováka Jozefa Roháča môže Česká republika vydať do Maďarska. Tam je podozrivý z 10 bombových útokov. Jozef Roháč sa proti rozhodnutiu odvolal. Zatkli ho ešte v októbri v Prahe na základe medzinárodného zatýkača. Polícia ho hľadala po celej Európe 9 rokov. Po mojom odchode z PZ, nechcenom alebo nutenom, som sa dozvedel, že bol zobchodovaný s Maďarskou republikou za iného svedka, aj napriek tomu, že Roháč mal a vedel ozrejmiť veci týkajúce sa výbuchu Remiaša a podobných vecí, pri ktorých mal svoj aktívny podiel. Miesto toho, aby využili túto jeho slabinu, že nechcel odísť do Maďarska, nechcel byť súdený v Maďarsku, prečo nenechali tu, ale vymenili ho za menej podstatného maďarského mafiána. A na základe Jožových výpovedí sa tu na toho mohlo viac vecí objasniť a mohli byť niektoré veci zreteľnejšie, do ktorých by vnieslo svetlo. Môžeme mať podozrenie, že niekto nechcel, aby Roháč rozprával na Slovensku. A hoci už v 90. rokoch polícia mala mnohé informácie o tom, že za týmito nájomnými vraždami stojí ako spolupáchateľ aj Jozef Roháč, tieto obvinenia sa začali realizovať až od roku 2013, 14, 15 na základe využitia inštitútu tzv. Korunného svedka. Teda keď príslušníci kriminálneho podsvetia začali rozprávať a začali hovoriť o tom, kto stál za tou ktorou vraždou. Kto si ju objednal, kto bol jej vykonávateľom. Čiže až s odstupom času bolo postupne vznášané obvinenie Jozefovi Roháčovi aj za vraždy napríklad holuba, ale napríklad aj využitie nástražných výbušných systémov bratov Diničovcov, ale aj ďalšie nájomné vraždy. On sám sa nikdy k žiadnemu skutku nepriznal. On sám nikdy o žiadnom skutku nehovoril a všetky obvinenia popiera. Pred 7 rokmi Roháč v rozhovore povedal, že sa mu podarí očistiť svoje meno. V tom čase netušil, že maďarská polícia ho obviní aj z ťažkých zločinov vrátane výbuchu v Budapešti. V procese 10 ročia Roháč vinu popieral. Jeho obrana, že svedkovia z podsvetia klamu, však súd nepresvedčila. Usvedčiť sa ho podarilo aj na základe vzoriek DNA z miesta činu, ktoré patrili práve Roháčovi. Podľa určitého mýtu, ktorý sa šíril v kriminálnom prostredí, Jozef Roháč veľmi rád nosil čapice. A údajne po každom úspešnom vražednom útoku si zadovážil novú čapicu. A tieto čapice, ako určitý symbol úspešného riešenia objednávky, si potom vystavoval doma vo vitríne.
Len pre zaujímavosť, pri vyšetrovaní jeho trestnej činnosti a pri domovej prehliadke v jeho zámočku, ktorý vystavil v Leviciach, bolo vo vitrine nájdených celkom 29 týchto čapíc. Môžeme sa teda domnievať, že týchto skutkov bolo až 29. Roháča súdili aj s troma údajnými komplicmi. Jeden z nich bol kedysi najmocnejším mužom v maďarskom podsvetí. Za objednávku vraždy bossa konkurenčnej skupiny nakoniec odsúdili na doživotie iba Roháča. Previnil sa tým, že odpálil nálož v centre Budapešti, ktorá usmrtila aj tri nevinné osoby. V neprospech môjho klienta hovorili znalecké posudky a priťažili mu aj výpovede kľúčových svedkov. V priebehu pojednávania Roháč odmietol spolupracovať s políciou, ktorá mu podľa neho výmenou za informácie ponúkla nižší trest. Tvrdil, že nie je zbabelý udavač. Odsúdením Roháča sa končí jeden z najsledovanejších procesov, ktorý sa vliekol niekoľko rokov. Pravdepodobne tam tá justícia pracovala iným, rýchlejším, možno účinnejším spôsobom, ale tu by som chcel povedať, že to prísľub o tých Božích mlynoch sa veľmi hodí na organizovaný zločin a že to, že aj keď s odstupom toľkých rokov sú tí ľudia stíhaní a odsudzovaní, je veľký pokrok a musíme to proste akceptovať, že toto je naozaj veľká zmena. No a že bol skôr odsúdený v Maďarsku ako u nás, tak to už myslím, že z hľadiska, ako on hovorí, karmy, veľký rozdiel nie je. Keď je Boh, no každý je tak Boh absolútno, alebo tak ďalej, tak je tam to absolútno a tak ďalej, to veci, keď objaví človek, tak toto mu všetko, toto všetko zmizne. Všetky problémy proste, ja v tomto vidím. Keby sa aj bol chorý, mňa by to vôbec nezaujímalo. Lebo viem dobre, že to môj život je 70 rokov a keď viem, keď neviem, že existuje viac, tak ma to trápi, zaujímal som toto. Ale keď viem, že existuje miliarda rokov, tak tých 60 rokov ma presne zaujíma. Takisto, keby sa plával v oceáne na strede a mal by som v ruke kvapku vody a o to, aby sa zaujímalo tú kvapku vody a no to je niečo takého. Takže nič ma nemôže nejak už nemilo prekvapiť. Jozef Roháč bol v Maďarsku právoplatne odsúdený na doživotie. Ako povedal, nič ho už nemôže prekvapiť. Môže však prekvapiť nás. Tým, že by využil svoj literárny talent a napísal príbeh organizovaného zločinu, ako ho vnímal on sám. Netreba pochybovať, že by to bol bestseller nielen medzi kriminalistami.